Pochváľ Kristus. Ďakujem za možnosť dať vám svedectvo. Tak, som František Oleksík. Som líder extrémnej krížovej cesty v Michalovciach. Nemám dar reči, ale verím, že pomocou Ducha Svätého dokážem vyrozprávať moje svedectvo, aj vyrozprávať mojej aj krížovej cesty, extrémnej krížovej cesty, ako ma Boh priťahol k sebe. Kto z vás bol už niekedy na extrémnej krížovej ceste? Bola táto extrémna krížová cesta pre vás extrémna? Tohto roku každý líder na Slovensku napísal svoje svedectvo do rozjímaní na krížovú cestu. Moje svedectvo bolo v rozjímaní druhého zastavenia. Pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Ježiš berie na plecia aj moje kríže, aj vaše. Pred 16 rokmi som ako 27-ročný pracoval mimo domu. Veril som Boha, modlil som sa a myslel som si, že som dobrý kresťan. Ale tam, kde som pracoval, som ani v nedeľu nechodil do kostola a veru nerozprával som vôbec po kresťansky. Môj slovník nebol veľmi vyberavý. Raz som prišiel na sviatky domov, na sviatok Troch kráľov som ochorel, tak som večer šiel do nemocnice a nechali ma tam ležať. No okolo polnoci som na chodbe spadol a po opuchu mozgu mi operovali hlavu s postihnutím 3 zo 4 hĺbok mozgu. Mama, keď sa to dozvedela, nezúfala, nestrácala nádej, ale chodila po kostoloch v meste a okolí a prosila ľudí v kostoloch, aby sa za mňa modlili a kňazov nech za mňa oslúžia svätú omšu. Pritom prosila apoštola Judu Tadeáša, aby sa mňa orodoval u Pána. Ja som 12 dní spal, po prebudení som mal polovicu tela ochrnutú, jazyk ma veľmi neposlúchal a z úst mi vychádzali slova, ktoré som nechcel povedať. Teda rozprával som to, čo som nechcel. V hlave bolo niečo iné, ako z úst mi vychádzalo. A mal som sekundovú pamäť. Keď som niečo, napríklad prišli sestry na návštevu a pýtal som sa ich, a chlapci sa ako majú? A oni, že dobre sa majú. A chlapci ako sa majú? Že dobre sa majú. A chlapci ako sa majú? Oni sa začali smiať. Čo sa smejete? Lebo sa to už 3-krát pýtaš. Tak vlastne to bola to moja sekundová pamäť. No časom som začal chodiť na logopédiu. Učil som sa rozprávať a rozmýšľať, teda viac si pamätať. Snažil som sa počúvať Pána, čo mi vraví. Po pol roku, keď som už vedel chodiť, kostolníčka u Salesianov mi navrhla, či by som nechcel ministrovať v našom kostole. Počkajte, moment. Tam som chodil každý deň ministrovať potom a snažil som sa vlastne takto slúžiť Pánovi. Vlastne sa odvďačiť Pánovi za moju záchranu. Po istom čase, možno po roku, 2, keď Synoes v roku 2012 šiel do seminára, ja som povedal, že keď ty odídeš, ja ťa zastúpim a budem namiesto teba chodiť ministrovať.
tak som začal každý deň ministrovať v kostole Najsvätejšieho srdca Ježišovo. A tam som sa vlastne snažil byť napomocný, či už kostolníkovi, kostolníčke a kňazom. Neskôr som skúsil vlastne čítať a bol som lektorom v kostole. A neskôr mi otec Peter Palotín navrhol, či by som nerozdával Eucharistiu ako mimoriadny rozdávač Eucharistie v kostole. Tam som mu pomáhal rozdávať aj v nedalekom charitnom dome, kde som začal rozdášať príjmanie starým aj chorým. Tam sa vlastne obrátila tá situácia, keď na začiatku, keď som ležal, nosil mi svätý príjmanie, mimoriadny rozdávač Eucharistie, tak teraz ja rozdávam Eucharistiu starým ľuďom, aj chorým. Po istom čase zase Palotíni začali organizovať asi 12 km krížovú cestu pri Michalovciach, asi 2 až 3 rokov. V roku 2022 som sa vybral na extrémnu krížovú cestu do Zborova, ktorá bola naozaj extrémna. Ale môj úmysel ma prinútil prejsť ju aj kvôli môjmu úmyslu. Lebo už možno posledné 10 km som nevládal a už som si myslel, že skončím a ďalej nejdem a končím. Ale som si uvedomil, že mám svoj silný úmysel a kvôli nemu som musel ju prejsť. Hoci len pomaly, ale prešiel som mu. Tam na extrémnej krížovej ceste v Zborove mi líder v Bardejove navrhol, či by som nechcel pripraviť extrémnu krížovú cestu v Michalovciach. No najprv som váhal, že ja budem vedieť, ja so svojou hlavou, že ja si ani nepamätám, že keď prejdem 5 metrov, ja sa neviem vrátiť naspäť. No ale teraz je technika, všetky sú navigácie, mapy a povedal som si, s Božou pomocou to musím zvládnuť. Čo je to extrémna krížová cesta? Tak extrémna krížová cesta to je kráčanie celú noc v strachu, chladnom počasí, blade, dáždi, vietor, keď je človek unavený a pociťuje bolesť. Je tam časť na stretnutie s Bohom, prosba o pomoc a potom ďakovať za pomoc, že keď tú trasu zvládne. Siahnuť na dno síl a zažiť Božú prítomnosť. Prikonávať vlastné slabosti, obmedzenia a odhodlanie niesť svoj kríž spolu s Kristom a byť pre druhých. Koná sa to niektorú piatkovú noc v rámci pôstu, v tichu, meditácii a modlitbe. Každá trasa má svojho zasveteného patrona. Začína sa svetou omšou a na záver omše kňaz požehnáva putníkov na trasu. Trasa má 14 zastavení a každá krížová cesta má svoje rozjímania, ktoré každý putník dostáva v tlačenej forme, aj mapu, aj opis trasy, ale takisto aj v slúchadkách si môžu počúvať tie rozjímania. Trasa má minimálne 30 km pri celkom prevýšení nad 500 metrov alebo 40 km bez prevýšenia a minimálne 8 hodín vlastne chôdze. Prevažne mimo osídleného územia, lesné a poľné cesty v noci. Mladšie osoby ako 18 rokov môžu v sprievode dospelej osoby. Kráča sa v tichosti a v malých skupinách. Každý putník dostáva na cestu
reflexnú pásku s potlačou, kvôli tomu, aby bol videný, ale aby videl aj ostatných putníkov, ktorí kráčajú. Lebo sa to nekráča v skupine, ale každý ako vládze. V roku 2023 to volala sa cestou obety. Extrémna krížová cesta bola na 11 miestach, keď sa zúčastnilo tam 1400 účastníkov. V Michalovciach sa zúčastnilo 85 účastníkov. No vtedy, jak mi to Vinco vtedy ponúkol, že či to zvládnem, tak hovorím, že som si to takto povedal, že musím to zvládnuť. Tak plánoval som trasu, vymýšľal som trasu najprv na mape, 30 km z Michalovie do Trnavy nad Laborcom, Porúbky, Kusina a Klokočova. Najprv prechádzali sme to po častiach, skúšali sme priechodnosť na bicykli a potom pešo. A potom sme to zase museli prejsť, označiť, reflexné značky a tak ďalej. Dlhšie značenie, to trvalo možno aj pol roka. No keď sme to všetko skončili, ešte 2 týždne predtým sme to prešli. Bola to pekná a ťažká extrémna krížová cesta. No po 2 týždňoch prišla veľká výchrica. No, ako to bude? Ďalšia strana. Vyrazilo 85 putníkov. Extrémna krížová cesta 2023 za Viňanským hradom vlastne to prešlo všetko v poriadku, ale jak sme zišli dole, prišla búrka, prietrž mračien, poprevracané stromy, všade bolo blato a potoky tiekli všade. Tam, kde nebol predtým potok, tak bolo mnoho potokov, ktoré trebalo prechádzať, preskakovať. Niekto stratil podrážku na topánke, niekto topánku stratil. Bolo to extrémne. No ale každý to zvládol, hoci to neprešli všetci celé, ale boli šťastní, keď to celý prešli. A bolo tam vlastne veľa svedectiev z tejto extrémnej krížovej cesty. Bolo to vlastne extrémna noc plná zážitkov. Boli ľudia unavení a šťastní. Na budúci rok, vlastne tento rok, už som trochu zmenil túto trasu, lebo som videl nejaké miesta, ktoré ma zaujali. Tak zase nasledovalo prechádzanie tej trasy, hľadanie vhodného úseku, potom zase značenie a až kým neprišiel čas na extrémnu krížovú cestu. Bol som vďačný, že som našiel dobrodincov, ktorí mi zaplatili, ktorí mne zaplatili, ktorí nám všetkým vlastne zaplatili reklamu, banery extrémnej krížovej cesty, ktorí boli v centre mesta, po celom meste Michalovciach. A takisto ako bolo článok v Michalovčanovi a sponzorov na nákup predmetov. No v roku 2024 to bolo 20 miest, v 20 mestách 22 extrémnych krížových ciest. Zúčastnilo sa 3700 účastníkov a v Michalovciach už bolo 180 účastníkov. Bolo vlastne 2-krát viac toľko. Pritom najstarší mal 83 rokov a najmladší mal 7 alebo 8 rokov. Hoci to neprešli celé, ale boli radi, že
aspoň tento úsek prešli. A povedali si teraz, že na budúci rok prejdú celé. Vlastne autorom tejto myšlienky extrémnej krížovej cesty bol Jan Pavel II, keď povedal, že ľudia potrebujú obetu. Potrebujú obetovať sa za niekoho. A nie len sedieť pred televízormi a oddychovať a hovieť, ale obetovať sa za seba, za známych, za druhých proste. Tam je ukážka, aká je dôležitá modlitba. Tak ako na začiatku, keď sa mi to stalo, mal som úraz, mohol som zomrieť, ale vďaka modlitby ľudí žijem a môžem slúžiť ostatným. Svätý Júda Tadeáš za mňa orodoval a bol pri tom, ako mi bol položený na plecia kríž. No vlastne ten kríž som nesol ja, ale Kristus, aby ma zachránil od zatratenia. Kráčajme cestou nádeje. Aj keď ja často zabudnem na vaše mená alebo vaše tváre, Pán na vás ani na vaše mená nezabudne. Ďakujem, že ste si počuli toto svedectvo za zraku uzdravenia tela a tak mi dal Pán možnosť dávať druhým nádej a silu pokračovať na našich životných púťach. Prežívať svoje extrémne krížové cesty s Kristom, ktorý nám dá silu ju zvládnuť. Amen.